Čaute všetci, vítajte pri dnešnom videu. Dnešná epizóda na mojom kanáli Chov motýlov je zameraná na druh Rodinia fugax, ktorý sa vyskytuje v Kórei, Číne, Japonsku alebo v niektorých častiach Ruska. Zaujímavosťou tohto druhu je, že húsenice v neskorších instároch vydávajú pískavý zvuk. Tento zvuk vydávajú pomocou toho, že keď sa húsenice stlačia, tak cez svoje preduchy vypustia zvuk, ktorý vydá pískací efekt a slúži ako obranný mechanizmus proti predátorom, ktorých vlastne odstrašuje. Tento druh sa kuklí v kokonoch, ktoré si spriada a sú zaujímavej neonovej farby. A tu už môžeme vidieť, ako si húsenica spriada svoj kokon. Tento proces trval približne 12 hodín. Čas sa však líši podľa druhu. A ďalšou zaujímavosťou je, že si tento druh necháva taký otvor, cez ktorý sa vlastne vyliahne imágo motýla a kokony prečkajú leto, čo znamená, že estivujú, a liahnu sa potom neskorej na jeseň, keď sa trošku ochladí. Aj keď sa jedná nočného motýla, tak motýle sú aktívne počas dňa a tedy nastáva aj párenie. Tu už môžeme vidieť krásne imágo tohto druhu. Tento jedinec je samček. Zajímavosťou je, že jedince tohto druhu môžu byť svetlejšie alebo tmavšie vo farbe a takisto sa môžu lížiť vzory na ich krídlach. Ďakujem za pozornosť. Budem rád, ak zanecháte like a odber a teším sa na vás pri ďalšom videu.